Šams, súkromná ortopedická klinika doktora Alkuriho v Banskej Bystrici. Príjemný prístup nášho zdravotného personálu, vysokoodborné vyšetrenie lekárov, odborné poradenstvo, moderné vybavenie ambulancií, špičkové technológie na operačnej sále. Máte problémy s kĺbmi či zranenie? Hľadáte odbornú pomoc za ľudský prístup? Obráťte sa na nás. V ortopedickej klinike Šams vieme, čo potrebujete. Profesionálny tím modernej kliniky Šams sa špecializuje na riešenie ortopedických ťažkostí, ktoré trápia deti aj dospelých. Či už ste poškodené kĺby zdedili alebo sa zranili pri športe, u nás nájdete pomoc. Stačí sa objednať a dohodnúť si termín vyšetrenia bez čakania a zadarmo. Každá bolesť si vyžaduje osobitný prístup, preto aj profesionáli z kliniky Šams pristupujú k svojim pacientom individuálne a ľudsky. Chceme, aby operácia nebola pre pacienta nepríjemným zážitkom. Každá izba kliniky Šams je preto komfortne vybavená najmodernejším polohovateľným lôžkom, kúpeľňou a klimatizáciou. Realizujeme všetky operačné výkony od bežných operácií, vybočenia palcov, zápalov lakťov, fixácie zlomenín až po všetky artroskopické výkony na kolenách, ramenách, lakťoch a členkoch.